aby si tady to dorobil. Vstávej, nebo ti zlovím ještě zápěstí. To stačilo? Hej. OK. Free content v pohodě. OK, easy. Nevím, že či to uvidíte. Ale je to tam 900. Neuveriteľný. Členov organizácie za lepším zajtračkom. What? What the fuck? Keby si si mala dať klobásku. Tak si dám tvoju. Kaj, tento malý chlapec! Kaj, tento malý chlapec! Wow! A Vicky, ty si pohode! Ty si pohode! Ty pohode, teba mám rád. VIP. Let's kick it! To sa nedá, Viktória, ty si tam mala vydržať do pičej. Oh môj bože, toho by bol plný YouTube, to ti hovorí. Dobre, dobre, musíme trošku vytvrdiť. Viktória, Viktória, Veriková, Veriková, tu máš čo vedenú na konce, daj, vieri, vieri, vieri. Mamma mia, che bella città che ci sta qua. Guarda là, guarda qua, guarda dappertutto. Viktória, ma che cazzo. A bello. Čau, čau, ragazzi! 19 za noc. 19 za noc? Jo. A to je aj akože s predohrou, alebo? Jo, jo, a je tam i snídanie a všetko. Áno? A aj má umývu, alebo? Přesne tak. Je to bez umytia? Hele, umývu ti, když tak ja. Vidíš? Toto sú presne plebs, ktorí odchádzajú zo streamu, keď padne scéna. Toto sú plebs, ktorí odchádzajú zo streamu. Hej, pozrite sa na nich, chat. Pozrite sa na nich. Skončil content na pár minút. To som, chat, to som ja. To som ja, keď opravujem stream a toto sú plebs, ktorí odchádzajú. Pozri. Vidíš to? Vidíš to? To sú oni všetko. A ja kričím, chat, nechoďte preč, ja to zapínam o pár sekúnd. Viete čo, 4 sweet chili a 4 barbecue. To nejde? Tak sa nedohodneme? Ani keby, že vyklok tam kuchára? A... Hey, Mixer, komm zurück! Hey, geil! Halt drauf! Počkaj, počkaj. Yeah, I will make you a photo. Great picture. Great picture. Don't worry. Okay. Okay. Noch du? Noch du? Ah,